Ale čo to robíš? Niekto sa tu schováva. Cítim ho. To tu môže byť. Odhrabme to listie. Áno, odhrabme. Tu je! Prečo ma budíte? Spať mi nedáte. Ježko! Áno, presne tak. Som Ježko Ježko. A čo tu robíš? Chystám si zásoby na zimu. Chytám červíkov a zaspal som pritom. Červíkov? Ježko, my sme si mysleli, že ty jedávaš jablčka. Nie, z jablok by som sa nenajedol. Ja mám radšej červíkov. A to ja by som si také šťavnaté jablčko dal. Kde ho mám? Na, vezmi si toto. Spadlo mi rovno na hlavu z tejto jablone. Ďakujem, Ježko, Jožko. Čo to je? Veď to je... Banán, slivka, citrón, pomaranč, hruška. No to je zvláštne. A to toto všetko rastie na jabloni. Spievankové je všetko možné. Toto je náš zázračný ovocný strom s hudobnými nástrojmi. Spievankové sa dá hrať skoro na všetkom. Veru, a mne už tiež v bruchu vyhrávajú. Zahrajko, ty by si zase jedol, veď pred chvíľočkou si raňajkoval. Pozrite sa, čo som našla. Jé! Z takéhoto veľkého jablčka by som sa aj naobedoval. Ja poznám pesničku o takomto červenom jablčku. Poďme si ju zaspievať. Poďme! Bolo raz jablčko krásne, malo líčka červené. Jeho jasná farba žiári a mamka daj ho mne. Keď som zahryzla doň zúbky, pochytil ma veľký strach, lebo červík vyšiel.